Čaute ľudia, vám sa Skibitikak, na dnešnom videu hráme Princess Tycoon. A ja pôjdem asi do toho modrého, alebo do žltého. Jasné, že idem do žltého. No, dobre, takže ja som akoby teraz Bella. Dobre, super. Jej. To čo je? Wow. So beautiful. Dobre. Už mám 5. Normálne som milionár, že mám 5 dačo. Dobre. To je Big Dropper. Super Dropper. Oh no. Dobre. Fakt mi šibe. Tak. Prečo mi tam aj okna dalo? To by ma najviac zaujímalo. Dobre. Tak. Mám 45, to si kúpim. Ešte jeden dropet, ktorý stojí asi tak 60. Dobre. Takúto tú stenu Windows. Dobre. Záclony si dáme a laserové dvere, ale aj tak tu ku mne môžu prísť na návštevu, pretože nemám ešte 3 steny, no 2 asi. Tak už nemám iba jednu, 60. Teraz mám 45. Teraz mám 70. Toto si kúpim, pretože prečo nie, no. Tak. To si tiež kúpim. Cez okno to môžu skočiť, takže kúpim si Windows zase okna. Piano si kúpim. Tak, stoličku od piana. Kto tu je? To bola akási baba. Dobre. ABCDFGHI okolo mena. Čo tu hovorím, mám abecedu. To mám riadne krásny hraj, reálne. Menší ako môj telefon. OK. Tak. So beautiful. Mám to aj koberec, alebo to, čo si ja myslím. Prečo som tu? Pomoc. Nej, mám meč. Ja som sa tam zasekla, tak dáme reset. Dobre. To si kúpim. Tak, aj také. To si môžeme robiť make-up. Normálne wow. Tak. Jej. 70. Toľko mi stačí. Oh no. Ja som na stoličke. Wow. Dobre. Tak. Ešte si zoberiem. Dobre. Koľko tam to stojí? Nevidím, som slepá. To je 5? Dobre, skúšame, koľko to je. Aha, 100. Dobre, som slepá. Dobre, 65. Stačí mi. A teraz budem mať 0 eur na účte. Strašne smutné. No, oh no. Dobre. Čo teraz budem robiť? Skúšam, koľko stojí. Asi 0 eur, ako vždy. Tak. Ja tu mám lampičky, jej. Nevidno ich. Dobre. Hodiny už máme, aby sme videli čas, aký je. Dobre. Zatiaľ sa tu ideme poobzerať. Cinderella. To čo je Elena? To taká princezná ani neexistuje. Dobre. Tiana. Rapunzel. Wow. Dobre. Ja idem naspäť. Jak? Asi takto. Dobre. Teraz ideme na druhé poschodie. Som riadne krásna. Dobre.
Potrebujem peniaze, takže budete sa teraz pozerať na moju krásnu hlavu. Áno, myslím si, že ste si to veľmi užili a zarobila som si tiež dosť. Dobre, čo si kúpim? Drúper, he. Dobre. Čo ja robím? Ideme hrať na piane. Bim bam, bim bam, bum bam, bim. Nič nejde. Si urobím krásny make-up. Ani to nejde. Ako si myslím. No pekne sedím. A tu si asi budem robiť moje nechty. A ešte sa tiež budete pozerať na moju hlavu. Takže prečo nie? No. Tak ste si to užili. No a teraz vôbec neviem, čo budem robiť. Tak idem do ľudí domov. Pretože prečo nie? Proste dobre, ja som zdechla, hej. Tak tam je akási typka. Dobre, idem tam. Hi. Bu. Hello, how are you? Budem okolo nich skakať, pretože neviem prečo. To je ukradnúť asi nemôžem však. What?